Súťaž pre vás pripravila pani Cadrová, za čo jej veľmi pekne ďakujem. Súťaž podporili sponzori a pomáhala aj dobrovoľný hasičský zbor zo Zemianských Kostolian. A vyzerá, že počasie nám bude priať. Dúfam, že sa nikomu nič nestane a že deň dokončíme. Dovoz a prívoz súťaží. A organizácia na súťaži. To bol mužík, ostatná mužík. To tam nevarí. Tak to si pridržaj one, palici. Zhorenú cibulu. Kde to neseš? Jaj, dobre. Čak, Ešte nože bere preč. Nie to naklájať ešte. Nech tému ty, Denis, no to nechoď trocha. To není ten náš hento nůž. No, ale to pekne miešajte. Stačí, Boris, to nechaj tak teraz, nemusíš vypadať. Sa to varí. Žentá puška, ale strieľa s pušťou. Pozor, netlačte puške dole. Nestlačaj nič. Ona strieľa hentou poistkou. Nestrieľa kohútikom, ale poistkou. Prední, kde sú? Poprvú stranu. Poprvú. Jedeš. To spoj spolu. A nám prúdi si pomoc. A už poďme sa vyzliekať. Výborne. Poď. Počkaj, príjma. Ako mám 3 dámy? 2. 2? Výborne. Poď, pridaj. Podbež, že? Dobre. Papierik daj. Dobre, parádne. To sa zvedavý na vás. Tak. To je ono. Výborne. No, ty asi strelíš strom. To bolo dobrá hľa. Alebo dobrý. Výborne. Poďme. Stred. Stred. A keď tu dostanú koliečko, tak nemusia pavučiť. Trofézenie. Tak natiahni to, lakáš troška vyššie. Tak natiahni ešte troška rotom, musí meriť tým rotom. Hezky česky. Však sme dobré, no. Tak natiahni rotom. Super. Výborne. Papierik daj. To je stýlení. Stýlení to máme. Stýlenie. Krajná rýchlosti. Super. Držať, jedna držať. Držať, zbal sa nám to a poď. Do jedného zaraz sa snažte. Aj Do jedného. ťahajte. Dobre. To je ono, radši pomalšie, to je ono, pekne, to je ono. Tak, dobre, poď. Trošku, no. Poď ešte. Poď, dokým ti nepovedia stop. Poď, makaj. No, dobre. Dobre. Prejde, tak nemusíte zostať. Aha, dobre. Takže samo bude prechádzať len, dobre? Peťa, dávaj. A Piti lejdre. Pozor, opatrne chrbát a tak ďalší. Ďalší, poď. Ďalší, poď. Ja už mám ísť preč. Môžeš ísť von. Ona môže ísť preč? Áno. Povedal si Milan. No. A jaká? To je super. Opatrne. Jaká na
Je? Dole. Pozor na chrbát a von. Pozor, Tam je. Pozor na to chrbát. Ježiš, ty ideš. A poslednému. najväčší. Baba, nejde friško. Nie, no. To bude ťažké, Luky. Nemusíš získať botíky. Normálne sa ideš. Poď. Poď. Nebo pravý. Po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje. Dobre, ešte pár krokov. Dobre, super, môžem utekať. Dobre. A tam pochoď na chrbát. Dajte si to bližšie. No, ešte bližšie. Áno, si vidia. Nie.